Dobre, čaute borci a borkyne, skúsim to takto. Ja vás zdravím na tomto live roome, ktorý je vysielaný priamo aj na YouTube, ale ja tomu budem pristupovať ako normálne, ako keby to bol live room. Teraz som si myslel, že už zase mi nejde zvuk. Takže budem to brať úplne ako live room, úplne kašlem na to, že to vlastne ide na YouTube, takže aby sme si zažili ten pravý live room, tak poďme na to. Dneska si znova toho prejdeme viac. Priznám sa, že tých informácií je strašne veľa, ale máme čas do 9:30, takže do 9:30 budeme tu. Ako náhle vlastne nejako skončí čas, to čo proste nestihnem, už bude len pre VIP skupinu, to čo poviem tu vlastne ide aj na YouTube, takže poďme na to. Dal som ináč nové, nemalo by to sekať, takže je to taká srandička akože na úvod, že aby bolo vidno aj ten chat, ale koniec srand. Ja som vás chcel privítať tým, že zdravím všetkých, čo prežili. Takže pozdravujem všetkých, čo ste to vydržali. Naozaj není to ľahké. No a poďme teraz už na to, kvôli čomu ste asi tu. Takže, sme tu. Nejde zvuk, ale zvuk by mal ísť, takže možno nejde len tebe, lebo zvuk je zapnutý. OK, čiže poďme na to vlastne, čo sa včera stalo. Ja by som nerad nejako hodnotil ten včerajšok, proste drbli sme. Či som až takýto pad očakával? Nie. Či som očakával, že za to odrazí od 30 000? Nie. Čiže nejdem sa tu hrať proste na niekoho, že som to teraz vyveštil a pozrite, tu na som to hovoril. Bol to extrém, myslím si, že to nečakal nikto, ani ten pad altcoinov až taký nečakal nikto. Teraz najbližšie dni, najbližšie týždne budú akože extrémne dôležité. No a my vidíme, že vlastne včera to dno bolo nejakých 30 000, momentálne sme na 40 000, čiže vlastne za včera tá denná sviečka, len keď bereme dennú sviečku, mala minus 29% plus, no a od včera vlastne od toho dna sme plus 32%. Teda tá sviečka mala samozrejme 29% mínus, takže toto je krásna ABC korekcia, takže zase dáva to zmysel, akurát, že ja som to C-čko čakal niekde tu. To poviem úplne na rovinu. Nečakal som až tak brutálne to C-čko z toho hľadiska, že keď si tu dám aj extension, tak som to čakal naozaj na tú one-to-one. V podstate išli sme až na 1.618. No a čo teraz ja vlastne očakávam, alebo čo bude extrémne dôležité, tak na Bitcoine ja vidím tieto dva scenáre. Ja by som to dosť ďalej porovnal s covidom. Takže poďme sa pozrieť na denný prepad COVID. Takto vyzeral COVID denný prepad. Hej, čiže mali sme tam v podstate nejakú prvú vlnku, druhý nejaký retracement, druhý nejaký retracement, vlnka, prestávka, boom. Hej, čiže prvá vlnka, vlnka, prestávka a boom. Čiže tá štruktúra toho prepadu mi príde rovnaká, avšak keby sa jednalo o COVID prepad včera, tak vidíte, že by sme išli až na nejakých 26 500, čiže nebolo to úplne až tak silné ako ten COVID, ale malo to všetky parametre, že vlastne prvá vlnka, nejaký retracement, silnejší zošup, trošku prestávka, boom a boom. Ja som predtým moc akože na Bitcoine takéto štruktúry nevidel, ten COVID bol v niečom nový, teraz vidíme, že niečo ako keby podobné sa zopakovalo. No a ak by sme mali kopírovať vlastne to isté, tak ten graf by vyzeral nejako takto. Takže išli by sme dosť, dosť strmo hore, avšak aj tu na vidíte, že ten trh by nám dal druhú šancu. To by bol denný graf, ale poďme sa pozrieť ešte na 4-hodinový graf. Čiže ja som znova ten COVID prepad dal na 4-hodinový graf, ako to vyzeralo. Čiže máme tu prvú vlnku, to súhlasí. Druhá vlnka v tom COVID prepade bola oveľa slabšia, tu na vidíme, že bola oveľa dlhšia. Nejaký prepad, zastavenie, vidíme, že zhruba na rovnakej úrovni, na finálny prepad. Vidíme, že vlastne pri COVID prepade, čo vidím rozdiely, tak vidím rozdiely, že tu na ten rast nebol taký silný pri COVIDe, a tu na tento dump bol fatálnejší, ale bol rýchlejší. Bol tvrdší, rýchlejší, s vyšším objemom a skončil sa vlastne skôr. Ak by sme teda nejakým štýlom mali nasledovať ten COVID, tak v podstate už v júli by sme boli na nejakej hranice 60 000, takže toto je jedna z alternatív, ktorá samozrejme možná je. Poďme sa teda vrátiť na graf, čiže ja ak tu na, znova sa vrátim na ten denný graf a dám si to teraz 1:1. Tak vlastne
Zoberiem si takto graf, ináč toto robia väčšinou tí analytici, keď vidíte nejako, že zobrali si nejakú trajektóriu, tak robia to presne cez toto. Ale tu na je rozdiel, že ja to samozrejme nemôžem dať takto, ale musím to dať cez logaritmický graf, hej, aby to dávalo nejaký zmysel, pretože sme boli na úplne iných hodnotách. Takže ak by to malo sa zopakovať a skúsil by som to nejakým spôsobom nakresliť tu na, tak vo svojej podstate my by sme tu išli ešte hore, čo celkom sedí. Potom by nám ten trh dal druhú šancu. Potom by sme išli možno sem niekde na túto rezistenciu, do strany a hore. Hej, čiže keď už sa úplne od tohto odosobním, od toho covidu a mali by sme ho zopakovať, tak teraz by sme vlastne mohli otestovať túto rezistenciu, ktorá by na teraz bola pre nás finálna, čo vidíme, že napríklad táto rezistencia, vidíme rezistencia, priepal, v podstate tu na ešte nie otestovanie, ale tu na otestovanie priepal, čiže táto rezistencia na úrovni 40 755 až nejakých 42 733 by na teraz mohla byť finálna. Najbližšie dni by trh mohol znova dumpnúť, prosím vás na to pozor. Častokrát pri tých dumpoch vidíme tie dojazdy. A ja by som teraz tie dojazdy rád povedal, keď máme naozaj fatálny dump, tak príde fatálny dump a príde dojazd. Príde fatálny dump a príde dojazd. Hej, príde fatálny dump, príde dojazd. Že vždycky, my nemusíme ísť už teraz nutne na nové low, ale vždycky, keď príde nejaký fatálny dump, ja to vidím vlastne aj tu, že ten trh vám vždycky dá druhú šancu. Ja to častokrát hovorím proste, keď ideme hore, že ako náhle bude napríklad ten bull market podľa mňa končiť, príde sek, ale ten trh vám dá ešte druhú šancu. No a tu na, buď si ľudia budú myslieť, že proste ideme na nové maximum, korekcia je na konci a tak, alebo je to pre vás druhá šanca sa toho zbaviť. A to isté väčšinou býva aj na tom dne. Že keď sa pozrieme na tie dna, napríklad tu, tak trh fatálne dumpol, pozrite sa tu, fatálny dump, 50%, ale trh, brutálny odraz, ale trh vám dal druhú šancu. Hej, čiže keď sa pozrieme vlastne na replay, tak po takomto odraze musel prísť niekde už tie objednávky. Hej, ten trh, keď padne o 50%, tak proste niekde tie objednávky, niečo to musí vystreliť, čiže tu na sa to vystrelilo. Ale potom sme ešte vyklesali a trh vám dal druhú šancu. Takže ja si osobne myslím, že tu na niečo takéto ešte príde. A problém teraz je, ja neviem, že či my pôjdeme, ja neviem teda, aby som to možno porovnal, akú silu ten trh teraz bude mať. Za mňa, ak by som si mal vybrať rezistenciu, tak si vyberem túto rezistenciu, ktorú som už ukazoval. Čiže za mňa by som si vybral možno niečo takéto. Tu na ešte tá druhá šanca, čiže kľudne by som dal limitky na Bitcoin na nejakých 33 až 35 tisíc. Kľudne by som dal limitky do hodlu. Hodl limitky vám ešte aktualizujem dnes v členstve. To nebudem hovoriť tu na live roome, ale bude to v členstve. Idem pozrieť chat. Dobre. Je tu, že varenie z vody a takéto veštenie z gule, tak proste nemusíte to byť. Keď je to varenie z vody alebo niečo podobné, kľudne si uvarte z vody vy niečo. Ja tu hovorím o tom, že najbližší alebo najdôležitejší teraz bude ten najbližší krok a ja vám poviem na rovinu, že ja neviem, ako to bude. Ja neviem, či to bude takto, neviem, či to bude takto, neviem, či to bude takto, neviem, či to bude takto. Nevieme nikto, ako to bude. Nikto. A kto vám to teraz povie, tak klame. Ja len poviem to, že tento fraktál sa mi najviac podobá vlastne na COVID prepad. Porovnávam to s COVID prepadom, pretože celá technická analýza, celé grafy sú jednoducho len o tom, že vy to porovnávate s minulosťou. Ak toto sa mi k niečomu najviac podobá, tak sa mi to práve podobá ku COVID prepadu a porovnávam to ako keby s tým možným. Ja tiež neviem, čo bude, či teraz sa tu budeme 2 mesiace ondiať, či tu bude triangel, či tu bude ABC korekcia. A odpoveď je, že to nevie nikto. A preto my musíme ísť jednoducho krok po kroku. Z týchto sviečok my tu nevyčítame nič. Ale ja, ak by som si mal tipnúť ten najbližší pohyb, a doslova hovorím, že tipnúť, tak by som povedal, že táto rezistencia to zastaví a tu na by sme ešte mohli nabrať, ako keby na tejto na tomto supporte, tu by sme ešte mohli nabrať ten Bitcoin na hodl. Toto, nejakých naozaj 33 až 35 tisíc, myslím si, že tu na, keď si dáme objednávky, nebude to úplne zle. Čiže ja ak by som mal
vlastne vyveštiť z gule alebo vyvariť z vody teraz ten najbližší pohyb, tak by som očakal možno niečo sem, no a potom uvidíme, potom naozaj neviem. Momentálne však chcem vidieť na tejto rezistencii nejaký odraz, proste nejaké zamietnutie. Momentálne toto, čo tu vidíme, tieto dve sviečky, je to strašne málo. Hovorím, je tu x milión možností, čo sa tu môže stať. Môže sa tu stať vlastne ABC korekcia, niečo takéto. Teda triangel, pardon, niečo takéto. A potom bude ešte dole alebo už hore. Čiže to je prvá možnosť, čo sa môže stať. Druhá možnosť, čo sa môže stať, je samozrejme, že zopakujeme nejako ten COVID pohyb a pôjdeme hore a vlastne toto bola rýchla korekcia. Väčšinou to na tom trhu býva tak, že buď si zoberte, že buď tá korekcia ide do strany a tým pádom nedá nám veľký čas na nákup, buď to proste ide do strany, ale ide to dlhý čas do strany, ale neurobi to veľký pokles, dlhý čas do strany bez poklesu, dlhý čas do strany tu na pokles, dlhý čas do strany potom rast, alebo to jednoducho spraví rýchly výdrb a potom rýchlejšie to ide hore. Čiže väčšinou aj ten flat alebo tie ABC korekcie sú väčšinou také, že buď tá ABC korekcia je veľmi ostrá, hlboká, má veľké objemy, ale potom rýchlo to ide hore, alebo, čiže toto je napríklad jeden typ korekcie, alebo tá korekcia je proste taká, že vyklesávame, nič sa nedie a potom nejako postupne ideme hore. Čiže toto je tá možnosť, ktorá je drastickejšia, ideme nižšie, ideme na nové low, tvrdé objemy, tvrdá panika, ale rýchlejšie recovery hore. Alebo ideme proste postupne, vyklesávame, ako sme napríklad videli na tom dne. Momentálne, ktoré z tohto to bude, to proste nevie nikto. Hej, vidíme tu. Tu na bol tvrdý pohyb dole, ale potom nejaký pohyb do strany a až potom pohyb hore. Čiže momentálne my z tohto nevieme jednoducho nič. Musíme sa sústrediť len na ten najbližší pohyb. No a poďme sa pozrieť v podstate na nejaké on-chain dáta, poďme sa pozrieť na Twitter. Altcoiny tu schválne nejdem rozoberať, pretože ja už som povedal, že niečo si nechám pre VIP skupinu, niečo poviem jednoducho tu. Takže altcoiny kompletne nechávam pre VIP skupinu, takisto shitcoiny, takisto obchody. Budem tu riešiť vlastne len Bitcoin, on-chain analýzy a Twitter. Idem si v rýchlosti prečítať otázky, s tvojimi analýzami som veľmi spokojný, vieš čo hovoríš, ďakujem, to si cením. COVID bol Včko, možno aj teraz, uvidíme akože popravde, na čo sa vám to podobá. Hej, poďme, ja som chcel ešte urobiť takú vec, máme na to čas. Ako by som odtradoval toto? Zoberme si, že teraz sa vrátime v čase, sme v dobe covidu a zoberme si, že máme tu toto. Hej, zo 14 tisíc, boom, covid, sme na 4800 a poďme si toto skúsiť odtradovať. Pretože teraz to môže byť podobné a ja naozaj, keď porovnám tie fraktály, ja nevidím nič iné, s čím by som ten včerajší pád mohol porovnať, čo by nejakým spôsobom dávalo logiku. Takže poďme si pozrieť toto. OK, prvá sviečka hore, niečo podobné ako dnes. Potom čo vidíme? Potom vidíme ešte v podstate, že nejaký pokles, to by vlastne mohla byť tá druhá šanca. V tomto bode by som si povedal úplne na rovinu, v tomto bode by som si povedal, že dokončujeme ABC korekciu, tvrdé odmietnutie, tvrdá rezistencia a ideme dole. Hej, čiže povedal by som si, že OK, dajme si ešte Fibonacci hladinu, čiže v tomto bode by som si povedal, môže to byť taká 0,5 presne. V tomto bode by som si povedal, OK, po tomto tvrdom prepade urobili sme ABC korekciu, tvrdé odmietnutie, rezistencia, boom, pôjdeme ešte dole. Čo sa však stalo? Stalo sa tu na to, že sme moc nešli dole, išli sme do strany, znova sme to otestovali. Tu by som si povedal znova, OK, tak tá ABC korekcia zrejme dokončená až teraz. Ale stále tu by som si hovoril, že ešte asi pôjdeme dole. Môžeme si teda trochu rýchlejšie. Tu na sa to naozaj začínalo podobať na väč. Úplne si to pamätám, ako sme všetci tu nakreslili väč, hovorili sme si kokos, tak tu na proste čo, že máme tu nejaké ABC, ideme ešte dole, halving bolo 3 mesiace, ale jednoducho toto nevyzeralo absolútne dobre. Teraz si to trochu zrýchlíme. Aj tu na ešte keď to dám, tak vlastne tu na totálny väč, totálny väč, z ktorého sme nakoniec išli hore. Možno by sa to akože dalo nejako takto.
Aj veľa ľudí to naťahovalo takto, že več a proste ideme dole tu na tieto sviečky, že nejaký fake breakout dole. Nakoniec sme išli hore, čiže čo tým chcem povedať, týmto covidom, tak chcem tým povedať tým, že tu na toto so mnou celkom akože solidne vydrbalo. Pretože takúto konštrukciu som nikdy ako keby predtým na tom dne nevidel. Videl som kadiaké konštrukcie. Takúto konštrukciu v tej dobe, na to, že bol COVID, na to, že sa zatvárala ekonomika, mi to nedávalo logiku, ale tie centrálne banky to pretlačili peniazmi. Takže za mňa, ak by prišlo niečo takéto, absolútne by som sa nečudoval, ak by prišlo niečo takéto. Takže ja dávam tomu, že naozaj toto by mohla byť ešte tá jedna možnosť na ten dokup toho Bitcoinu, pretože táto možnosť bola včera, táto možnosť možno príde tento alebo budúci týždeň, uvidíme, ale ak by som si mal vsadiť, tak momentálne by som si vybral, že by to mohlo vyzerať jednoducho nejako takto. Poďme ďalej, lebo mám pre vás pripravené nejaké vychytávky. Hovorím, že čo nestihnem, tak dopoviem vo VIP členstve vlastne už normálne na Discorde. Takže stock to flow model za mňa v jednoduchosti neporušený. Takisto v roku 2017 vidíte, kde sme boli. Boli sme za prvé pod touto vlastne stock to flow ratio, čiže boli sme pod ním a takisto sme tu mali korekcie. Teraz aj vidíte, že tento rast bol naozaj extrémny, pretože tu na sme sa dostali vlastne nad tú stock to flow až tu. Čiže my až v tejto fáze niekde nad 100 tisíc sme sa mali dostať nad ten stock to flow model. My sme sa nad ten stock to flow model dostávali až teraz, že stock to flow za mňa porušený nie je. Myslím si, že to bude vyzerať takto nejakým typom korekcie. Keď sa pozrieme na grayscale, čo mňa veľmi neteší a čo berem ešte ako dosť bearish, je to, že grayscale zatiaľ nenakupuje. Otázkou je, či je proste slabý dopyt, otázkou je, že či Grayscale má toho Bitcoinu už naozaj veľa, ale človek by si povedal, že Grayscale tu na za tieto ceny bude nakupovať. Nie, nie je to pravda, Grayscale nenakupuje. Jeden z dôvodov, prečo Grayscale teda nenakupuje, môžu byť prémium. Čo vlastne znamená to prémium? Tak prémium znamená to, že keď máme prémium napríklad 30 alebo 40%, ako bolo tu, tak to znamená, že keď cena je 22 tisíc dolárov za jeden Bitcoin, tak klienti Grayscale, tie veľké inštitúcie, ktoré investujú cez Grayscale, nakupovali Bitcoin ešte o 40% drahšie. Čiže kým reálna cena Bitcoinu bola 22 tisíc, Grayscale klienti to nakupovali za 30 tisíc. To je samozrejme, keď je to prémium pozitívne. Keď je to prémium negatívne, čiže máme negatívny úrok, tak to znamená, že ak máme cenu, ja neviem, momentálne 40 tisíc, tak tí klienti to kupujú ešte o 9% lacnejšie, čiže možno za nejakých, ja neviem, 35. Dno bolo tu, kde si zoberiete, že tí klienti to nakupovali Grayscale o 21% lacnejšie, ako bola trhová cena. A toto je podľa mňa ten hlavný dôvod. Prečo Grayscale nenakupuje? Pretože asi není taký dopyt od tých inštitúcií momentálne teraz u Grayscale. Takisto aj na túto vlastne analýzu by sa dal nastaviť ako keby technická analýza, na tento graf by sa dala nastaviť technická analýza s tým, že vlastne spravíme tu na takto trendovku a za mňa je momentálne táto trendovka prekonaná, čiže čo sa týka Grayscale prémia, my momentálne môžeme byť na dne a ten Bitcoin za aktuálnu cenu môže byť tak lákavý, že to prémium by pomaly podľa mňa malo ísť k nule a tie inštitúcie na Grayscale, si zoberte, že tie inštitúcie na Grayscale nie, že len mali Bitcoin za 30 tisíc, ale oni ešte ho kúpili za 17% lacnejšie a to je už myslím si extrém, čiže inštitúcie, ktoré cez Grayscale včera nakupovali, mali cenu 25 tisíc. Dnes je market cena 40 a keď to nakupujete v miliónoch, tak za deň si myslím, že vám to akože totálne stačí. Takže ja si myslím, že a chcem vidieť, aby toto prémium išlo hore, je to jedno z mojich základných kritérií. Poďme ďalej. Total volume, ktoré prišlo na burzy, bolo vlastne včera najvyššie od toho COVID prepadu. Čo to znamená? No tak to jednoducho znamená, že vidíte to, že vždy, keď je nejaký prepad, tak napríklad tu bol prepad zvýšené, tu bol prepad zvýšené, tu bol prepad zvýšené. To znamená to, že väčšinou tí ľudia to proste, keď prídu Bitcoiny na burzu, to predávajú. Na opačnú stranu Bitcoiny, ktoré odišli z burz, tak to vlastne opäť najvyššia krivka od covidu,
Takže na jednu stranu strašne veľa bitcoinov a rekordné množstvo bitcoinov od covidu prišlo včera na burzy a teda rekordné množstvo bitcoinov bolo predané od niekoho, no ale zase na druhú stranu rekordné množstvo bitcoinov bolo nakúpené od niekoho. Včera sme videli aj tweety, proste, že 16 tisíc bitcoinov odišlo v jednej transakcii, čiže keď si to rozmeníme na drobné, tak a pozrieme vlastne bližšie tie on-chain analýzy, na čo ja tu úplne nemám čas, pretože potrebujeme ísť ďalej. Tak v drvivej väčšine toto boli ako keby malé sumy, čiže predával retail, napredával to práve tým veľrybám, ktoré to tu na v tom dipe kupovali a posielali jednoducho preč. A to je princíp celého trhu. Či sa jedná o indexy, či sa jedná o akcie, či sa jedná o hocičo, vždycky ide o to, že veľkí hráči vás potrebujú vystrašiť, aby ste im tie bitcoiny predali, pretože zoberte si, že my tých bitcoinov máme 21 miliónov bitcoinov, a máme 40 miliónov milionárov na svete. Čo to znamená, že ja keby som bol milionár, tak proste tí milionári nemôžu vlastniť ani jeden bitcoin, pretože ich není toľko. A to si zoberte, koľko bitcoinov vlastnia inštitúcie a tak ďalej. Čiže odkiaľ získajú tie inštitúcie? Máme 21 miliónov bitcoinov, nikdy ich nebude viac. No a keď ja som inštitúcia a ja tie bitcoiny neviem kúpiť od ťažiarov, ja ich neviem kúpiť proste nikde, pretože sa vyťaží len jednoducho, neviem koľko je to 5 či koľko 6 bitcoinov za 10 minút, tak ja musím spraviť situáciu, aby mi niekto tie bitcoiny predal. Zoberte si, že by bolo len 10 aut na svete a vy si chcete kúpiť auto. Vy si nemôžete to auto vyrobiť z ničoho. Vy musíte len presvedčiť niekoho z tých 10 ľudí, že to auto je tak na hovno, aby vám to predal. A tým pádom máte auto. Ale jednoducho, keď tých aut je na svete len 10, nemôžete si vyrobiť nové, tak musíte presvedčiť tých ľudí, čo tie autá držia, aby niekto vám to predal. A toto je, či je to v akciách, či je to pri komoditách, je to stále. Stále pri takýchto prepadoch vlastne tí retailoví klienti to predávajú tým inštitúciám. Tu na by som dal krátku reklamnú vsúku, dúfam, že ma za to nezabijete. Od 1.6. do 10.6. budeme mať členstvo zdarma. Link na tento formulár je dole pod videom. Stačí, keď ho vyplníte, máte tu všetko. Vlastne vaše osobné údaje ako meno, priezvisko a e-mail je kvôli tomu, aby sme vám to my vedeli nahodiť na webe. Čiže stačí jednoducho vyplniť len tento formulár. Registrácia končí budúci týždeň, čiže ja si neviem predstaviť lepší čas ako teraz, kedy sa pridať do členstva, kedy lepšie vedieť nákupky na hodl, kedy každodenne sledovať, čo sa deje, pretože ako som povedal, teraz sa láme chleba, my nevieme, čo bude zajtra, my nevieme, čo bude o týždeň, čo bude o mesiac, ale vieme si každý deň k tomu sadnúť, zobrať všetky informácie a dať ich dokopy. Čiže ak tu niekto je nováčik, váha, nevie, či to je pre neho, alebo proste hodl, hoci čo je, je úplne jedno, či hodlujete, alebo proste čo robíte, skúste to zadarmo, je to nezáväzné. Nikde nebudete platiť, proste 1.6. vás pridáme, 10. vás vymažeme a záver si už spravte sami. Mám tu Twitter Elona Muska, ktorý samozrejme tým trhom hýbe. No, Elon Musk vlastne dal, že Tesla has diamond, čiže Tesla má nejaký diamant. Boh vie, čo to znamená, nejdem sa nad tým nejako ani zamýšľať. Credit to our master of coin. Boh vie, či ty myslel Bitcoin, že akože treba mu dať kredit za to. Ťažko povedať, ale v podstate, ak prepočítavam dobre, tak Tesla s tým svojim nákupom Bitcoinov by mala byť momentálne okolo nuly, pretože Tesla to vlastne kupovala na 30 tisíc. Zatiaľ nemáme informácie o tom, že či by ten Elon Musk vlastne nakupoval znova, respektíve jeho Tesla. To neviem, ale ťažko povedať. No, keď tu poviem vlastne, že tweety a jeho odpovede, že či na niečo vlastne narážal, alebo či reagoval proste na nejaké tweety, tak v podstate nič také extrémne sa tu nestalo, čiže Elon Musk podľa mňa akože za posledných 24 hodín nič extra. Keď sa pozrieme vlastne na vyjadrenia nejakých milionárov alebo proste nejakých významných osobností, tak veľa, napríklad Bill Miller, bilionárny investor, hovorí, že Bitcoin korekcia je správna, je proste absolútne v súlade s tým, ako to bolo predtým. Ja by som tu vlastne povedal len to v jednoduchosti, že Bitcoin mal naozaj extrémny rast a po extrémnom raste príde buď extrémny pohyb do strany, čiže nejaký triangel, vyklesávanie alebo extrémna korekcia. Bohužiaľ je to tak, ten graf si vždy zoberie svoju daň. Ja som to hovoril už aj vo včerajšom videu, proste
Keď my sme vlastne nad tou MA21 za prvé rekordne dlhý čas sme rástli, za druhé rekordne dlhý čas sme ju neotestovali, za tretie rekordne dlhý čas sme išli bez akejkoľvek časovej korekcie. My sme tu síce mali 30% korekciu, ale trvala len mesiac. Proste my sme non-stop v kuse od septembra 2020 rástli. Tak aká bude reakcia, keď sme my vlastne porušili niekoľko rekordov? No reakcia bude rekordná. No a tu by som dal nejaký môj názor, že veľa ľudí hovorí, sranda, že doteraz veľa ľudí hovorilo, že Jakub, ale tam bude super cyklus, však proste halving, cykly sa naťahujú a príde prvá väčšia korekcia, hovoria bear market, proste biela vlajka, končíme, čauko, kakauko, koniec. Čo si ja myslím o supercykle? Poviem úplne na rovinu, tak ako to hovorím v členstve, seriem naň. Prečo by som sa ním mal zaoberať? Absolútne naň seriem. Podľa mňa to není momentálne nejako dôležité riešiť supercyklus. Dôležité je vždycky riešiť ten najbližší pohyb a spoliehať sa na to, že a dávať si do hlavy kaleráby štýlom, že vieš čo, dobre Kubinko, tentokrát to bude trvať dlhšie, pôjdeme na 200 tisíc, bude to super, na čo to budem robiť? Radšej sa pripraviť na to horšie, pretože sami ste včera nováčikovia videli, čo ten trh dokáže. To, že trh vie drbnúť o 50% za deň, ja som to vedel. Preto nepoužívam páky, pretože už som sa s tým popálil, ja som to vedel, teraz to už viete aj vy. Čiže ak sa chcete takto tlapkať po ramene, že áno, Kubinko, super cyklus bude, máš ešte rok a pol, vyserte sa na to a dodržujte proste tento stock to flow. Toto je tomu, čo ja verím. Druhý faktor je za mňa, že stále sa tlačia peniaze a kým sa budú tlačiť peniaze, tak by to malo rásť a malo by to byť zase vytlačené hore, čiže posielajte tweety Bidenovi, nech proste len veľa tlačí, povedal to, povedali to oveľa väčšie kapacity, ako ja, povedal to Ludvík Turek, povedal to Lukáš Kovanda, povedal to Juraj Karpiš, čo sú tri obrovské, obrovské kapacity a oni povedali, že môžeme vďačiť tlačeniu peňazí za to, že Bitcoin je tam, kde je. Čiže kým sa budú tlačiť, je veľká pravdepodobnosť, že pôjdeme hore. Akurát tradingovo nás to proste niekedy vydrbe, ale to je súčasť tej hry. Čiže to je moja odpoveď k supercyklu a mám tu ešte väčšiu srandu. Názory, tento bear market Jakub bude iný. Tento bear market my neurobíme taký pokles. Tento bear market proste pôjdeme len do strany. Tento bear market nebude. Inštitúcie to podržia. Jakub, inštitúcie nebudú tak predávať. Znova, včera ste videli, aké hovno to proste je. Absolútne to není pravda, pretože prečo, povedzte mi, prečo napríklad to S&P, áno, ja taktiež hovorím, aby to bolo jasné, ja taktiež hovorím, že inštitúcie to budú držať dlhodobejšie, že to proste nebudú predávať, ale aj tie inštitúcie majú ako keby, tá panika je veľká. A prečo to tie inštitúcie, tie smart money, tí giganti z Wall Street, prečo sa tu na teda tak zosrali? A padlo to o 35% a verte mi, že tu na by to padalo ešte oveľa, oveľa viac, keby burzy nezakázali predávať. Tu na to nepadalo už preto, a to zase veľa ľudí vtedy ešte v trhu nebolo, lebo tie burzy na Wall Street zakázali predaj a zakázali shortovať. Nedalo sa to v tom momente. Takže toto sú akože veľkí páni. A ja vám poviem, že keď sa stane niečo takéto na trhu a príde kríza, čo robia tie inštitúcie? Inštitúcie predávajú zlato, inštitúcie predávajú akcie, inštitúcie sa zbavujú všetkých pozícií. Myslíte si, že tie bitcoiny budú držať? To je chujovina. To, že tie inštitúcie sú trochu iné peniaze a že dlhodobo s tým majú trochu iné plány, OK, ale včera nám ten trh dal krásnu odpoveď na to. Toto som si chcel ešte nechať prekvapenie. Včera nám ten trh dal krásnu odpoveď na to, že 50-70% absolútne v pohode, kedykoľvek. Čiže znova, idem si ja dávať kaleráby do hlavy a tlačiť si, že vieš čo, Kubinko, tento bear market bude iný, neboj sa, neklesne to tak. Chujovina. Včerajšok nám dal krásnu odpoveď na strašne veľa otázok o supercykle a o bear markete. Tie kryptomeny proste ešte na to nie sú pripravené. Čo nám dalo odpoveď sú burzy. Burzy ešte na to nie sú pripravené. My sme tu v praveku.
Viete, koľko mi prišlo správ, Jakub, že čo sa deje na Binance, čo sa deje na Krake, nejde mi nakúpiť, nejde mi predať. Áno, preto 2 roky hovorím limitky, hodl, limitky, limitky, limitky. Pretože včera ste nemali šancu. A kto to mal ešte na Ledgeri alebo podobne, že chcel urobiť prevod? $150 presun Tetheru na Binance cez ERC20. $300 poplatky na Uniswape. Čiže čo nám to dalo? Super cyklus, neverím tomu, za mňa nepotvrdené, musí ma to presvedčiť. Bear market bude slabý, za mňa nepotvrdené, musí ma to presvedčiť. Keď Elon Musk vie zhodiť takto trh, alebo vie to aspoň naštartovať. A to je o tom, že OK, tie inštitúcie to super síce držia, ale do toho sa privalia vlastne fundamenty, ako napríklad správa táto z Číny, ktorá je 2 roky stará. Takže prosím vás, Čína vraj opäť zakazuje kryptomeny, lenže to má presne ten veľký háčik, ako hovoril Martin Gregor už včera. Agentúra Reuters to absolútne pohnojila a proste pridali len olej do ohňa. Absolútne by som sa nečudoval, keby im niekto za to zaplatil. Oni vydali článok so včerajším dátumom, ktorý je 2 roky starý. Táto správa je 2 roky stará, nič sa na tom nezmenilo, je to 2 roky absolútne staré. Čína to robí neustále, neustále sú takéto fudy, neustále, nečudoval by som sa, keby prišiel nejaký Tether fud, je to proste staré, ale má to za cieľ prehlbiť ten strach a prehlbiť vlastne tie stoplosy. Ako náhle sa proste začnú tam chytať stoplosy a likvidačky, tak už to ide proste absolútne do riti a už ideme voľným pádom. Čiže včerajšok nám zodpovedal strašne veľa otázok na strašne veľa vecí. No a poďme teda ďalej. Elona Muska som povedal, či toto si môžem zrušiť, toto si môžem zrušiť. No, Glassnode, 750 miliónov dolárov vlastne v Bitcoine bolo presunuté preč zo zmenárny za posledných 10 minút. Takže asi toľko. Inštitúcie nakupujú, hodlujú a proste tam, kde im to vy predávate, oni hodlujú. Toto je krásne bitcoinový efekt, že banky na jednu stranu povedia ďakujeme, že ste nás akože zastihli. Na nešťastie Wells Fargo, čo je vlastne americká banka, nepovolí transakcie obsahujúce kryptomeny. Odpoveď od Joša 2019. O 2 roky neskôr Wells Fargo ako americká banka bude ponúkať kryptomeny bohatým klientom. Toto je niečo, čo sa deje stále. Toto je niečo, čo sa práve keď to klesá, vyťahuje. Toto je niečo, o čom Ludvík Turek hovoril práve na tej psychológii. O tej psychológii. Zoberte si, že on zobral príklad, že najväčšie IPO v histórii a proste tí Arabi tam drbli bomby a celé to vybuchlo. Takto sa to proste robí. Toto je hra tých veľkých hráčov. Takto to oni robia, takto sú na to zvyknutí a takto zarábajú tie milióny. Keď si zoberiete, že my tých bitcoinov máme 21 miliónov, tak tie inštitúcie dojdú do bodu, kedy im to nikto nechce predať, tak oni musia vytvoriť takú situáciu, aby im to tie slabé ruky predali. No a toto som chcel ešte, že likvidita na Uniswape včera dosiahla trojmesačné minima. Ja si myslím, že týchto štatistík najbližších dní bude ešte veľa. Určite, čo sme zistili, zistili sme info o supercykle, zistili sme veľa info o bear markete, čiže bear market podľa mňa absolútne nebude taký hladký a bude veľmi tvrdý. Zistili sme info, že tie burzy jednoducho v kritických chvíľach na to nemajú, čiže stále proste naslepo musíte dávať tie limitky, pretože keď sa niečo stane, vy sa na tie burzy neprihlásite, nedáte tam order, nedáte tam nič, čiže musíte byť dopredu na to prichystaní, pripravení, pretože v danom čase už neurobíte nič. No a ukázalo nám to, že vlastne Elon Musk vie naozaj veľmi výrazne hýbať tým trhom. No a ukázalo nám to, hlavne asi nováčikom, čo ja vlastne hovorím celý čas, že koľko je takých ľudí, aj koľko proste mne napísalo mailov, že Jakub mal si absolútnu pravdu. Zoberte si, že veľa ľudí začalo tu tradovať z 10 tisíc, dajme tomu po ceste, z 10 tisíc eur, napríklad popri tejto ceste spravili 100 tisíc eur a prišli absolútne o všetko, lebo páka, lebo niečo. A zoberte si to, ten systém, ktorý vám napríklad fungoval tu na 6 mesiacov, alebo čo 6 mesiacov, rok. Ten systém, ktorý vám tu na fungoval rok, bol absolútne doničený 2 týždňami.
A teraz si zoberte tú situáciu, že vy rok venujete čas niečomu a za 2 týždne vás to vyplachne. Nie, že vy ešte ostanete v zisku alebo okolo nuly, ale vy ešte nemáte ani ten vklad. A toto je presne to, čo sa stane drvivej väčšine nováčikov na konci bullrunu. Oni budú pol roka, rok venovať čas kryptomenám, ale tá otočka príde tak drvivá, že vás to proste rozmetá na hajzlov, keď to tak poviem, hnusne. A toto je presne to, čo ja som si párkrát zažil a preto hovorím za mňa osobne, alebo odporúčam, každý si môžete hovoriť, čo chcete, máte ako keby aj svoje hlavy, verte aj sebe, ale preto ja napríklad odporúčam, nechoďte na páku, preto ja odporúčam, pomaly ďalej zajdeš, preto ja odporúčam, nikdy nenaskakujte do pumpy, preto ja odporúčam, nikdy nenaskakujte do dumpu, preto ja odporúčam, keď to klesá, keď to dumpuje, keď to padá, keď je strach, tak sa proste počasti dokupuje, preto ja odporúčam, nedokupujte hneď za všetko, preto ja odporúčam takisto predávajte po častiach, nepredávajte za všetko. A veľa ľudí si možno povie, Bože Jakub, ty si stará škola, ty si už dosraný, konzervatívny, niečo, áno. Ale vďaka tomu sme absolútne v pohode prežili vlastne tento pád. A kto tomu neveril, kto si myslel, že je to hlúposť, tak presne tí ľudia mi teraz píšu správy a maily, že proste už to pochopili. A zoberte si polročná alebo možno ročná práca je v riti. Pol roka ste tu proste boli zbytoční, ak vás včera zlikvidovalo účet. Čiže není frajerina spraviť najviac percent. Frajerina je proste pravidelne robiť stabilné percentá. Pretože vy teraz ste celý tento rast, komu zlikvidovali účet, zahodili do koša. A toto sa, toto, prosím vás, toto isté sa stane na konci bull marketu. Možno už aj toto je koniec bull marketu. Ja si ale myslím, že nie. Možno, hej, možno sa ja mýlim. Ale toto isté sa stane na konci bull marketu, kde to všetkých dolikviduje a ja skončím akože s menšou stratou, ale proste skončím a budem spokojný. No a prečo si ja myslím, že toto koniec bull marketu podľa mňa není? Tak za prvé, ako ja mám stratégiu, kým Bitcoin není 100 tisíc, nepredávam. Prečo? Pretože Bitcoin pod 100 tisíc je pre mňa podhodnotený. To je ako keby som mal kúpiť, ja neviem, alebo ako keby som mal predať nové BMWčko, proste krásne z továrne, za 20 tisíc. Je to málo. Ja tomu Bitcoinu verím, mám v neho dôveru a Bitcoin pod 100 tisíc je pre mňa málo. Ak sa teraz naozaj skončil bull market, že je to niečím iné, OK, ja to budem všetko hodlovať a predám to v ďalšom bull markete. Nevadí mi, keď to bude aj rok, 2, 3, 4. Ale Bitcoin pod 100 tisíc je za mňa podhodnotený a dovtedy proste nepredám nič. Bohužiaľ. Ak tento bull market bude končiť nad 100 tisíc, tam už samozrejme predávať niečo budem, ale ak je toto koniec bull marketu, absolútne mi nevadí, že držím všetko, pretože momentálne ceny, ktoré na kryptomenách vidíme, teraz hovorím o hodli, nehovorím o tradingu, hovorím o hodli, je to pre mňa jednoducho málo a som ochotný radšej počkať dlhšie. Prečo si ja však nemyslím, že toto je koniec bull marketu? Tak keď sa znova pozriem na stock to flow model absolútne není porušený, aj vlastne v roku 2017 sme boli v takejto fáze, kde sme boli trošku pod, mali sme tam korekcie, leto bolo o ničom, ale potom prišla finálna exponenciála, čiže ja si myslím, že stock to flow dodržaný. Takisto pre mňa najzásadnejší moment, najzásadnejšia ako keby správa, prečo si myslím, že ten bull market by mal pokračovať, sú stimuly. Stimuli, stimuli, stimuli. Kým sa všetky firmy na svete budú zachraňovať, kým tí tlstí Američania, ktorí nerobia, sú leniví robiť, teraz bez urážky, ale proste ja som na tom live roome vždycky taký hrubší, kým oni budú sedieť na tých rytiach a budú dostávať 1500 či koľko dolárov, tak môže byť nezamestnanosť aj 50%. Je úplne v ríti, aká je nezamestnanosť, keď oni proste budú sedieť doma, budú mať na nájom, budú mať na jedlo a ešte im dokonca ostane aj na investovanie, pretože tí, čo zarábajú málo, tak v dávke dostanú viac, ako keby chodili do roboty. Kým toto bude, tak inštitúcie budú mať stále peniaze na to, aby investovali, pretože my máme už negatívne úroky a sme momentálne v období, kedy pre tie inštitúcie je lacné si požičať. Zoberte si, keby ste vy mali teraz 100 tisíc eur, kúpite si za 100 tisíc eur byt, alebo si radšej 100 tisíc zoberete hypotéku s 0,8% úrokom a 100 tisíc eur dáte do Bitcoinu. Iba debil by zo svojich peňazí teraz kúpil ako keby byt. Pretože tá banka vám je požičať za 1% ročne.
Pozrite si akcie, koľko robia percent, pozrite si indexy, koľko robia percent, zoberte si len od toho COVID prepadu S&P 95%, zlato 50%, kryptomeny 1000%. A vám niekto požičia za 1%. Vy ten svoj kapitál, ten vlastný kapitál môžete dať do hocičoho a furt zarobíte viac ako 1%. Prečo? No pretože tlačia peniaze. A tie inštitúcie to berú takto. Oni si s radosťou napožičiavajú a investujú, pretože to je pre nich istý zisk. Prečo rastú dlhopisy, teda úroky na dlhopisoch? No všetkým sa to proste oplatí. Čiže keď o inštitúcie takto postarané, že si môžu požičiavať lacno, tak oni budú investovať. A keď o ľudí je postarané, že oni dostanú väčšiu dávku ako by normál, čiže oni celý mesiac sedia na ryti doma a majú viac peňazí, ako keby chodili do roboty, tak oni budú investovať. Prečo by tie peniaze, akože prečo by S&P, prečo by akcie mali raz a krypto by malo ísť do bear marketu? Ak sa tu na akože niečo zmení, že tie stimuly skončia, že napríklad S&P pôjde do nejakého, že sa začne hovoriť o kríze, OK, je to v riti. Toto sa kľudne môže stať. Ja to očakávam, že sa to mohlo stať vlastne až keď tie stimuly nejako budú končiť. Ako sa postupne budú vypínať stimuly a vypínať tieto podpory, tak naozaj môžeme ísť do svetovej ekonomickej krízy nejakej rozsiahlejšej, pretože až tam sa uvidí, v akej riti celý ten svet je. Teraz není v riti, lebo nám dávajú nové peniaze a všetci sa máme dobre, ale keď tie nové peniaze nám prestanú dávať, tak vtedy uvidíme, v akej riti sme, ale to sa teraz ešte nedie. Ak sa toto začne diať a klasické trhy začnú padať, OK. Ale momentálne sa to nedeje. S&P kľudne môže ísť do korekcie, ale preto si ja vlastne nemyslím, že by sme teraz išli ešte do bear marketu. Keď sa pozriem na vlastne stock, čiže prvé stimuly, druhé stock to flow, nemyslím si, že toto je ešte bear market. Tretie, pozrime si proste niektoré tie altcoiny. Takže toto je koniec bear marketu, toto je koniec bear marketu. Toto je koniec bear marketu, toto je koniec, teda bull marketu, pardon, toto je koniec hypu, takto vyzerá hype? Boháča, nevyzerá takto náhodou hype? Kde je to, že proste všetko robilo stovky, tisícky percent? Áno, robilo. Ale nie úplne všetko, čiže ja si presne pamätám ten hype 2017 a verte mi, že tam ste takúto mincu nenašli. Nikde. Tamto všetko končilo takto. Takže za mňa tri dôvody, prečo si nemyslím, že sme v bear markete. Môžem sa mýliť, možno mi tu napíšete, Bože Jakub, ty si blázon, ty si debil. Ja to beriem, je to každého vec názoru. Za mňa v bear markete nie sme, ani raz som to ešte nepovedal. No a uvidíme, možno časom svoj názor zmením, ale na základe tých informácií, ktoré mám dnes a teraz, za mňa v bear markete nie sme. No a ku koncu by som veľmi rád dal tento vtípek, pretože my si v členstve už z toho robíme srandu, ale ja som tu vyznačil nejaké záchytné body. Prosím vás, nevyznačil som korekcie, ale v tomto období my sme dávali vlastne členstvo vo VIP skupine zadarmo, presne od tomto. Celé členstvo vo VIP skupine, ktoré sme mali zadarmo, tak prišiel vlastne počas toho nášho členstva dump 10%. O niekoľko mesiacov sme znova spustili členstvo zadarmo, ktoré bolo vlastne vo februári. Vtedy v deň, keď sme spustili členstvo zadarmo, tak trh počas celého času za tých 7 dní dumpolo 25%. Vtedy som bol vlastne ešte aj v hlavných správach na RTVS. No a teraz ideme mať znova členstvo zadarmo, plus včera nám vyšiel článok vo Forbes, že včera viete, čo zastalo a znova to všetko dumplo, takže prosím vás, nový indikátor, dajte si, zapíšte si to. Vždy, keď Trader 2.0 ide mať členstvo zadarmo, blíži sa dump. My si z toho robíme srandu, ale naozaj to vždy tak bolo, že ako náhle mne vyšiel nejaký článok, ja neviem, na refreshery, alebo proste niekde prišiel dump, ako náhle sme mali členstvo zadarmo, tak jednoducho prišiel dump. Je to vtipné, ale je to bohužiaľ tak. No a teraz by som asi prešiel na vaše otázky. Za mňa som akurát splnil ten časový limit 9.30, čiže 45 minút som sa tu pekne vykecal. Hovorím altcoiny, shitcoiny, ďalšie otázky si ako keby nechávam na VIP skupinu, ale ideme sa pozrieť ešte trochu na chat. Takže poďme na chat. Už nedávaj free členstvo. Veru, už v lete, nebojte sa, v lete free členstvo nebude. A toto je jedno možno, že buď úplne posledné free členstvo v tomto roku, alebo bude ešte v zime jedno.
A vtedy, ak dám v zime free členstvo, tak by som sa nečudoval, keď sme sa otočili do bear marketu. Čo myslíš ohľadne dominancie? Nejako sa odrazila? Ja si myslím, že dominancia teraz, tak ako sme padali, tak si myslím, že teraz pôjde nejaký čas hore. A myslím si, že tá altcoin to teraz bude mať trochu ťažké. Super stream, díky, páči sa mi, že nedávaš servítku pred ústa. Pouvažujem o premium, mne sa mi to fakt páčilo. No akože to zadarmo nemáš čo stratiť, proste buď sa tam pridáš, nebudeš si to pozerať, alebo budeš, ale tých 10 dní je takých, že si to vyskúšate. My takéto live roomy, ako sme tu mali teraz, máme každý útorok, štvrtok o 8:45 a jeden live room máme taký plávajúci, že vtedy, keď sa niečo stane, tak si dávame akože urgentný live room, že napíšem chalani, Damplo to ideme live room a proste ideme live a aby hneď vedeli členovia. Čiže dva sú napevno, útorky, štvrtky a jeden je taký plávajúci. Strovkal vydal knihu, proto byl ten dump. Hej, čiže vidíme, že vieme to dobre my na Československu načasovať. Držať alebo preliať do BTC ETH. Ťažko povedať, naozaj teraz každý deň sa to môže meniť. Nejdem tu dávať nejaké závery, každý deň to môže byť trochu iné, takže prosím vás, dajte si na to pozor, pretože to, čo napríklad poviem zajtra, už sobotu nemusí platiť. Plánuješ niečo ako semester, škola tradingu, napríklad prvý ročník? No mali sme elitného tradera, ktorý dopadol si myslím super. Na leto to však nechcem dávať kvôli času, čiže na jeseň niečo bude. Skvelé video, moc ďakujem, že si udial analýzu pro všetky. Takisto rád ďakujem. Ako rýchlo sa aktualizujú údaje na Glassnode? Myslím, že tým Grayscale nakúpi. To je ináč zaujímavé, to úplne neviem. Myslím, že je to tak možno obdeň, že napríklad ak Grayscale včera nakúpil, dnes by to už mohlo byť vidieť, ale priznám sa, že ten Grayscale ma trochu trápi, ale ono sa nie je čo čudovať, keď proste tam musí prísť jednoducho ten záujem. Keď tí investori nebudú vidieť záujem a to premium nebude rast, na čo má Grayscale kupovať kryptomeny a bitcoiny pre niekoho, kto ich proste nechce? Ak stupne premium, tak verte mi, že Grayscale bude nútené dokupovať bitcoiny, pretože tie investori nebudú mať chuť kupovať bitcoiny o 20% drahšie, s 20% prémium, ale tam je to všetko o prémiu a to prémium nám ukazuje ako keby záujem tých investorov. Gratulujem ku Forbes, ďakujem, veľmi ma to potešilo, takže dosť som sa z toho potešil aj verejne a proste je to pre mňa míľnik, takže veľmi vo včerajší deň plného sračiek, to bolo krásne spestrenie. Vďaka, že robíš tieto videá, ďakujem, ďakujem aj ja. Prihlásil som sa nyní na zaslech, že som to možné si áno, proste máte tu pod videom formulár, stačí ho vyplniť, ste zaradení, tam máte všetky pokyny, čiže prosím vás ich splňte a máte VIP členstvo na 10 dní zdarma. Čo hovoríš na kritiku ekonomu na stock to flow model? Áno, akože ja tú kritiku beriem, je to len teoretický model, ale kým funguje, tak ho dodržiavam. A ako sa hovorí, trend is your friend until the end. Takže kým je ten trend taký, že ten stock to flow dodržujeme, tak ho ako keď dodržujem. Kritiku absolútne chápem, je podľa mňa oprávnená, je správna, ale zatiaľ ten teoretický model dodržujeme. Oni asi majú v Grayscale problém kvôli tomu, že sú tí ETF v Kanade a tak, inak super video. Ináč to môže byť realita, že naozaj tie ETF-ka mohli im zobrať odliv klientov, pretože tá ETF-ka v Kanade už ich je viacero, už aj na Ethereum, takže môže byť, že jednoducho Grayscale malo ako keby celý koláč, ale teraz tí klienti, ktorí by šli do Grayscale, už chodia inde, pretože tá ETF-ka sa pomaly vo svete, no akože pomaly sa vo svete schváľujú. Super stream, gratulujem ku Forbes a teším sa na VIP členstvo. Ďakujem, čo povieš na graf S&P, za mňa pôjde dole, ale to už nechám na VIP členstvo. Čiže idem sa ďalej venovať VIP členstvu, ďakujem, že ste tu boli, ďakujem, že ste si to pozreli, no a vidíme sa znova niekedy, no a verím, že s väčšinou vás sa vidíme aj v tom VIP členstve a že si to teda vyskúšate zadarmo. Držte sa, nebojte sa, krypto nekončí a to, že ste tu, že ste prežili a na krypto ste nezanevreli, tak dobrý krok. Uvidíte, že v budúcnosti sa poďakujete práve týmto dňom, pretože na záver dám trošku motivačné keci.
pretože práve to, kedy padáte a ste na dne a proste keď to nejde, tak to je to najdôležitejšie do toho budúcna. Není umenie to robiť a tradovať a hodlovať, keď to rastie a furt to len proste zisky, zisky. Umenie je vtedy, keď to proste nejde. Takisto ako sme my boli v bear markete na 3000, 4000, 5000 a proste to bola katastrofa. Ja som si hovoril, kokos, však tie moje videá nikto nepozerá, že čo ja tu robím, však o tom vie na Slovensku 5 ľudí, že sa to na to môžem vysrať. Tie kryptomeny nikoho nezaujímajú, pre všetkých je to podvod. Nikto to nenakupuje, kedy to pôjde hore. Ale práve toto bolo to, že za to som najviac vďačný. Potom už keď to išlo hore, už to bolo ako keby len zásluha, že super, ale tie najťažšie chvíle vás proste najviac posunú. Čiže aj my sme sa preklínali, proste bolo to ťažké, môžete sa spýtať hocikoho, kto v tom bear markete sa snažil nejako s kryptom podnikať, ale teraz žneme, takže povenujte tomu čas, povzdelávajte sa, popozerajte čo najviac videí, naštudujte si o tom čo najviac, pozrite si, neviem, rôzne sviečkové formácie, teraz do toho dajte a verte mi, že keď to bude rásť, tak vlastne vaši kolegovia, susedia, všetci vám povedia, o kokos, aké šťastie si mal, alebo neviem čo, ale potom už budete žať len tie plody práce, teraz je ten čas. Najlepší bol proste pri covide, teraz nám trh dal znova 50 až 70% šancu, teraz je ten čas, takže ja som rád, že ste tu vydržali, dúfam, že vydržíte pri týchto videách aj ďalej. Držte sa, prajem pekný deň.